Ľudia, napadlo ma, ak tu dáte na jeden short 200 lajkov, tak urobím 180 sekundové, že 1 sekunda bude jeden edit a tak to bude. Na schvál, hej. Keď dáte na tento short 200 lajkov, je to pre vás možno hardcore. No keď dáte proste 200 lajkov, tak ja urobím najviac poeditované video. Áno, ľudia, skúsim to. No a to by bolo všetko a čus. Z tohoto YouTube kanálu neodchádzajte, pretože ešte uvidíte, ja si opravujem teraz motorku a uvidíte, ako na nej budem lietať. Naučím sa, no proste, uvidíte všetky videá, čo plánujem dopredu na neviem čo. No, to by bolo všetko a čus.